8. referendum z 9. v ére samostatného Slovenska sa pre nízku účasť voličov stalo neplatným. V tomto referende, ktoré sa konalo túto sobotu, kde občania rozhodovali o predčasnom skončení volebného obdobia Národnej rady, prišlo k urnám 27,25% občanov. Žiadne väčšie problémy s týmto hlasovaním, aspoň v Žarnovickom okrese, komisie nehlásili. Voľby prebiehajú kľudne, ľudia chodia priebežne, že nemáme tu nejaké návaly. Priebeh volieb je veľmi pokojný, nikto proste tu nerobil niečo, čo by sa nemalo robiť. Políciu sme nemuseli volať, nemuseli sme nič riešiť, takže je to taký pokojný deň. Nemali sme problém, ani incident, žiaden tu, takže všetko OK. Všetko prebieha hladko. Už priebežne bolo jasné, že občania nemajú veľký záujem o toto referendum a poväčšinou volebné miestnosti zývali prázdnotou. Účasť je zhruba niekde na úrovni 30%. A keď to porovnáš s komunálnymi voľbami, je vyššia, nižšia? Nižšia, určite nižšia. Na komunálne bol väčší záujem. Na tomto referende u nás bola účasť momentálne je okolo 40%. A keď to porovnáte s komunálnymi voľbami, vyššia, nižšia? Nižšia účasť a nevysvetľovali sme nikomu nič, ľudia porozumeli otázkam, takže. Na dnešnom referende oproti iným voľbám alebo komunálnym voľbám oveľa nižšia účasť, ale dá sa povedať, že na takú lukavicu percentuálne nám to vychádza veľmi dobre. Čo sa týka počtu, je to cítiť, je to menej, je večer a máme tak približne 40% účasť. Čo sa týka percent, nedokážem to úplne odhadnúť. Je to určite menej, ako to bolo v posledných voľbách, kde prebehali spoločne teda komunálne aj do vyšších územných celkov. Ale zase, pokiaľ som ja očakávala, tak môžem povedať, že je to také prekvapko k lepšiemu, že tá účasť si myslím, že bude dosť slušná. V Žarnovici prišlo k urnám 34,87% obyvateľov, z toho 98,54% zakružkovalo áno a len 0,78% slovíčko nie, že nesúhlasia s predčasným skončením volebného obdobia Národnej rady. V Hodruši Hamroch bola účasť vyššia. Tu prišlo k urnám 39,49% oprávnených občanov. Z toho 99,10% sa vyjadrilo za predčasné ukončenie volebného obdobia Národnej rady a len 0,74%, že si praje súčasný stav. Najvyššiu účasť v okrese Žarnovica zaznamenala obec Kľak, kde prišlo k urnám až 46,29% obyvateľov. Naopak najmenšiu účasť mala Nová Baňa, kde sa rozhodlo využiť tento inštitút referenda len 28,68% oprávnených voličov.